Tancujemy radością. Pod perenis wolę okupami. Do pasa w życie. Ducha národného povedomia Slováci v Srbsku s hrdosťou v slovenskosti vzdávajú hold svojej národnej uvedomelosti. Radomira Radka Dmitroviča, ministra za brigu o porodici, demografiu a starobinosti. Dnes a v tieto dni znova sa... Snažili upevňovať vieru a jazyk s nadväznosťou na školstvo aj napriek pokojných priestranstvách. Aj napriek tomu. Stále mali nazrieť ideály. Učenie Cyrila a Metoda, svätého Sáva,